keď sa dobrý skutok neráta, kým nie je na videu. Začnem asi tým, že možno to bude odsúdené niektorými z vás, prečo som to natáčala. Vyslovene mi len ide o myšlienku, ktorá by vás mohla inšpirovať urobiť niečo podobné, lebo fakt je teraz hrozné teplo. Videla som tohto pána pri ceste rozloženého a ja som aj tak išla do potravín, hovorím, zoberiem mu nejaké veci, či má vôbec vodu v tomto teple, lebo mne je teplo a to som v klimatizovanom aute a hovorím, že idem cestou aj tak naspäť, tak proste mu to tam zoberiem. Tak som mu zobrala samozrejme pitie. Chvíľka oddychu na stavbe a zrazu je z vás prípad na charitu. Nejaké ovocie, snack a dala som mu nejaké peniaze a došla som tam a také dobro mu išlo z očí, tak mi poďakoval, tak ma vyobímal, strašne bol zlatý a netiahol z neho alkohol. Nakúpi vodu, ovocie a ešte aj 20 € vytiahne. Veď prečo nie? Hlavne, že máme materiál na video.